Som tu. Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové, vítaj pri ďalšom veľkom unboxingu. Po nejakých dvoch alebo troch týždňoch idem zase niečo rozbalovať a niečo, čo som si objednal samozrejme z jelovnú Team Sports. Dnes mi ten balík prišiel, avšak hodnotovo ani vôbec netuším, čo všetko sa tam podarilo poslať. Očakávam dva balíky, takže poďme to rozbaliť. Znova na ukážku. Tá krabica nie je malá, hmotnosť nie 5,5 kg, takže poďme to rozbaliť. Berem si potrebné nástroje. Takže mám to narezané. Pozrieme sa, čo sa nachádza vnútri. OK. Tu je faktúra. No. Budú tu veľmi, ale veľmi zaujímavé produkty. Ja si to položím a idem postupne vyberať. Začnem asi tým. Pýtali ste sa ma aj na lopty Nike. Ja som objednal práve túto Nike Club Elite. Vyzerá takto. Samozrejme teda FIFA Quality. 60 eur. Wow. Normálne by som povedal, že mám v rukách nejakú elitnú loptu a pritom je to, dajme tomu, že tá druhá trieda, ale ako fakt. Wow, aj ten povrch nie je taký hladučký, ale je taký protišmikový. To znamená, že tá lopta nemá ani technológiu ACC, čiže Air Condition Control. No, nechám si ju na test. Uvidíme, ako sa bude správať na ihrisku. Zatiaľ môj prvotný názor na túto loptu je, že wow. Až som sa začal potiť. Začali sme veľmi dobre. Ideme ďalej. Toto je jedna, ak by som to řekl česky, nezbytná vec. Toto sú šľapky na leto, pretože leto je tu a treba nosiť aj niečo iné okrem tenisiek. Ja som sa rozhodol, že pôjdem práve do týchto šľapiek. Tak sa to otvára. OK. A ak sa nemýlim, mali by byť. Ale sa nemýlim, sú biele. A vybral som teda takúto bielu variantu Nike. Jedné takéto už používam, avšak sú čierne, cenovkovo nejakých 25 eur, tie správne ceny, ako ste zvyknutí, budem dávať sem dole. Ja ako osobne som maximálne s týmito spokojný, tie čierne, čo mám, držia bez problémov, nikde sa netrhajú, však môžeme sa na ne potom pozrieť. A veľká výhoda práve týchto je, že sú tu takéto dierky, ktoré pomáhajú odvádzať tú vodu, ktorú sem nabereš, napríklad na kúpalisku. Takže ti to tam tak nečvangá. Ale má to aj svoju nevýhodu, pretože ak sa ti sem dostane kamienok, tak musí čiže ho potom ručne vyberať a niekedy to není príjemné, keď ti tam niečo štiglí tú nohu od spodu. Určite k týmto sa ešte tak dostanem, aj keď sú to šľapky, ja viem, ale určite je dôležité ich spomenúť. Takže ideme ďalej. Ďalej, čo tu máme? To bude asi tielko. Dokonca aj takéto Nike tielko. Ako hovorím, na tom jelovne Team Sports nájdeš aj voľnočasové oblečenie a myslím si, že takéto tielko, je to bavlnené tielko, ktoré sa určite hodí práve do týchto teplých dní. Cenovkovo znova a myslím, že sa to hýbalo okolo 15-20 eur, jo? Ale vyzerá dobre. Ďalej. Takže prvé, ktoré beriem, sú Nike Tempo Legend 9 prevedení FG. Cenovka tejto strebornej krabice začína na 230 eur a ide o najnovšiu kolekciu, ktorá ide do predaja práve dnešným dňom. A to sú oni. Kolekcia Bonded Pack. Ale mám taký pocit, že je nejaká lahúčka. Pozrite sa na ňu. Mne osobne sa Tempa veľmi páčia, sú veľmi pohodlné na nohe. Ako som vám aj v tých videách ukazoval, tak na tej prednej špičke, ale aj na tom boku môžete vidieť také malé výstupky, ktoré dopomáhajú byť ešte o niečo presnejší, čiže ten dotyk na loptu je v štýle takom, že proste tá lopta by ti nemala prešmikovať a mal by si doručiť tú loptu presne tam, kam chceš. Týmto modelom sa dostanem v najbližších dňoch. Poďme ďalej. Ďalšia krabica, ktorá tu je Zoom Vapor 15 Elite FG, čiže je to 15. generácia, sú to teda najnovšie vaporky a v tomto prípade oni sa hýbajú okolo nejakých 250 eur, ak sa nemýlim. A vyzerajú... No, tak toto ešte by som vám nemal ukázať, pretože toto, čo je v tej krabici, ešte nebolo ani predstavené. A preto možno teraz je ideálny čas hodiť odber, pretože ako náhle príde ich deň, tak budem medzi prvými, ktorí vám ich ukáže. A možno ich stihnem aj otestovať, takže zatiaľ zatváram. Pozriem sa na ďalšie. Zoom Superfly 9, čiže znova 9. najnovšia generácia. A ja sa radšej pozriem dopredu, že či... Ha! Takže ani tieto vám ešte nemôžem ukázať. Jedine, čo vám k ním môžem povedať, je, že trafili môj štýl. Poďme ďalej. Ešte tu mám jednu krabicu. Dúfam, že túto vám budem môcť ukázať. Superfly 9. Radšej sa ešte tak pozriem. Jo, tieto vám môžem ukázať znova. Je to Bonded Pack. Cenovkovo znova okolo 280 eur. A to sú oni. Vnútri sa nachádza aj vrecuško. Tu vám ukážem v nejakom jednotlivom unboxingu, lebo ja sa asi za chvíľu roztopím. Toto je najnovšia Superflyka 9. Ako sa vám páči?
Čo som si na nich hneď všimol, je tá hmotnosť. Dajú sa mi o niečo ľahšie. Druhá vec, ktorá je iná oproti tej 8. generácii, je práve táto podrážka. Môžete vidieť, že tie hroty štuple sú úplne inak rozmiestnené ako u tej 8. generácii. Takže určite sa teším aj na to, ako práve tieto kopačky otestujeme na ihrisku. Ale viac menej sa mi zdá taká podobná. Možno ešte ten povrch, ak si všimnete, tak sú tam také malé vrúbky, výstupky. Ale tá plocha není hladučka, takže určite som zvedavý, ako bude sedieť na nohe. Ja si myslím, že netreba mať žiadne obavy. Posledná vec, ktorú tu mám, je klasické tričko Eleven Team Sports. Tieto trička som si pomerne obľúbil, pretože sú bavlnené, dobre sa nosia, aj hlavne v týchto teplých dňoch. A musím aj povedať, že nevyzerajú zle, takže toľko balík z Eleven Team Sports. Mám tu cez 30 stupňov, takže normálne som rád, že som sa neroztopil. Takže určite ma zaujíma tvoj názor, ktorý produkt ťa zaujal najviac. Odmysli si práve tie Mercuriály a napíš mi to dole do komentu, jo? A myslím, že tentokrát všetko. Ak máš otázky, kľudne mi píš na môj Instagramový profil Kopacko, rád ti pomôžem, poradím a vidíme sa pri ďalších videách. Díky za dopozeranie, maj sa pekne. Čau.